Že si Števka a že tvoj milý je Teo, tak som sa určite nepomýlil. Nepomýlil som sa aj preto, lebo taký veľmi pekný mail, ktorý som dostal o vás a špeciálne o tom, ako ty si zvládla nielen posledný rok svojho života, ale niekoľko rokov, tak baba, poviem ti klobúk dolu. Ahoj, ja som Vilo. Števa. Čau. Sviečka vám horí, súvisí to s tým, že sa teraz vlastne naplňa akoby teda ten rok, no, smutku? Tak to stále horela sviečka, každý deň horí. Mm. Aj keď bola Adelka, to je vlastne už taká súčasť. Malá Adelka bola ale teda len tvoja dcera, tvoja nebola. Ne. Ako si ju bral? Určite som ju bral ako vlastnú dceru, lebo bolo to veľmi zlaté dieťa a aj preto, že som sa rozhodol so Števkou byť, tak určite ako môj. Števi, myslím si, že ženy v tvojom veku sa to ešte môžeme spýtať, koľko máš rokov? 26. Ty si mala svoje dieťa ako tínedžerka, dá sa to tak povedať. Ona bola tajná, hej? A tajná? Aj tajená. Akože do poslednej chvíle to nikto nevedel. To nemyslíš vážne? Ty si tajila? Áno. Akože pred rodičmi? Áno. To sa ako dá tajiť? Tak ona ja som pribrala len tých 3 kg, čo vlastne aj ona mala, hej, 2950 gramov. Takže na mňa ani nebolo vidno, že som tehotná. No ja som piatok sa ešte šplhala školu len na lane, v sobotu som nesla pre babke drevo. Takže ešte normálne všetko som robila a v nedeľu sme sa ráno zbierali do kostola. To my sme akurát v robote sme boli. Hej, v robote, a my bola. Mamka, poď za mnou do nemocnici. A čo si stalo? Nem poď za mnou. Čo si stalo? Mala nohu, ruku, idem hore. A ona reve, mami, čo sa stalo? To odzem, čo mám. Co? Ja som na 15-ku dostala vodiček a motorku, takže hovorí, keby bola vedela, tak sa kúpuje postielka a kočiar, nie? Ale vo veci by sa nezmenilo nič, že preč by som si ju aj tak nedala, alebo hovorí, keď by som sa ja o ňu nestarala, tak by ju vychovali oni. My sme to brali ako našu detku. Ja som mala 38 rokov, to som brala, ak bude moja dcera. My by ju nepodali nič preč. Otec dieťaťa bol rovesník? Áno. Vy ste sa nedali dokopy? Ja. Proste vedela si, že to dieťa budeš vychovať sama. Tak to jednoducho bolo a basta. Áno. Mala sa narodila. Bolo to krásne obdobie tvojho života? Najkrajšie. Až prišiel ktorý rok? 2014. Ako sa volala tá diagnóza? NCL, neuronálna ceroidná lipofuscinóza. Vlastne tam je úbytok bielej hmoty a je to z genetickej... V mozgu? Áno. A je to z genetickej stránky, to znamená, že vlastne to dieťa postupne, aj tak, ako ona začala sa to chôdzovo, potom jemná motorika, reč a tak prestala jesť. Na čom si si to všimla prvýkrát? Triasli sa jej nožky a padala vlastne sa jej, podlomili kolena. Som si stále myslela, že si robí vlastne srandu, lebo zväčša to bolo tak, keď mala ísť do škôlky. A vtedy sa sťažovala aj, že ju bolia nožky, ale určite vymýšľa, že nechce ísť. No a nakoniec potom sme navštívili neurologičku a tak sa to začalo vlastne, keď to je zdlavé, priznať diagnózu a... Choroba mala potom rýchly progres? Išlo to rapidne. Že ako posledný rok už proste, už bolo vidieť, že už nemá dom. To bolo v takom štádiu, že sa s ním nič nedalo robiť, že jednoducho medicína ako už bola krátka na to, hej? No, na jej diagnózu ani lieky nie sú. Aký bol ten rok posledný? Ťažký. My boli už len v ďalej kome. Zväčša v kuse v nemocnici. Kde ste chodili do nemocnice? Na Kramare. Vlastne ona už len spala, aj sem tam si otvorila očka. Ako vnímať? Vnímala určite, keď som prišla ku nej, podala ruku. Vedela o tebe? Cítila, že mamina... Určite, no. Zobral som dovolenku a vybavil som si ubytovňu oproti Kramárom v vysokoškolsku. A tam som bol. Od rana, odkedy boli navštevné hodiny, tak som bol pri nich. Keď trebalo niečo ísť kúpiť, tak som šiel do obchodu alebo do lekárne.
Koľko malo tvoje dieťa, keď odišlo na večnosť? 9 rokov, 9 mesiacov. Ja som pri nej bol pri posteli, jak Števka vyšla von a hovorí, že je zle, že ja som pošiel k nej, ja som pri nej bol. Ty si bol pri malej, keď odišla na druhý svet? Je to rok. Adelka odišla v októbri 2018, je tu rok 2019. Bolesť, ale ja si myslím, že stačí hoci jaká spomienka, niekto ju pripomenie. Ale z druhej stránky snažila som sa jej proste, že nie, že nemôžem ja sa vzdať jej určite, a Adelka by to takto nechcela. Proste stále za čo svará je, že chcem ma vidieť určite šťastnú. Ako sa ti v živote objavil Teo? My sme sa spoznali už dávnejšie, od roku 2011 sa poznáme. To znamená, malinka bola... Ešte bola zdravá. Ja som tam prišla, boli sme spolu vonku a to bolo všetko. Už potom sa ozval 2015, tiež mi začal písať, že my sme čo, to bol čas, kedy sme boli v nemocnici, že či nás môže prísť pozrieť, no a tak to začalo, prišlo raz, potom druhýkrát. A tak už aj ostal. Bolo pre teba asi veľmi dôležité stretnúť muža, ktorý sa ti stal takto oporou. Ako by ti ho zoslal niekto? No. Si veriaca? Áno. Má pre mňa veľa znamená. Miluješ Števku? Aj viac. Určite najviac, nevymenil by som ju. Vy sa neplánujete vziať, alebo neplánujete spolu rodinu? Ako rozmýšľame, áno, určite sa zobrať. A on som vravela, že teraz ešte, pokiaľ vlastne bude rok a potom budeme riešiť takéto veci, teraz ešte, pokiaľ je, to je také, hej, že nie, že čo povedia ľudia, alebo proste vnútri je to také, hej, že... Plánujete rodinu napríklad? Rozprávali sme sa o tom a povedali sme si, že áno. Len sme ako rozprávali o tom, aby sa nestalo, že bude... dieťa chore ďalšie alebo niečo. Ja, a to sa dá tomu predísť, čo myslíš, na nejaké genetické testy? Genetické testy. Môžem aj citlivú otázku? Vieš si predstaviť, že by nedopadli dobre? Viem. A? A uvažoval som nad tým dlho a proste som si povedal, že aj na margo toho s ňou chcem byť.